ruský heavy tank opancierovaný. Ja si myslím, že pancierovo lepší než IS-7. IS-7 má výhodu zase rýchlosti. Tento tank má dielo z IS-8 a ST-1, čiže má dosť výrazné dielo. V tejto výcvikovke si ukážeme, ako sa hrá súboj bez goldov, kdežto nepriatelia všetci používajú goldy, ja nie. Zároveň by som chcel dodať, že s týmto tankom musíte uhľadať do kríža. Ocitnem sa v takej situácii, kde ma prepadnú 3 tanky. Dosť ma rozstrieľajú, budem dosť nasraný na kolegov, potom sa spamätajú a prídu mi pomôcť, keď už 3-krát zavolám, že help, pomoc. Čo sa týka poškodenia, tento tank dáva dobré poškodenie, až priam výborné. Bohužiaľ teraz som netrafil, lebo som scout. Samozrejme v tejto výcvikovke vám ukážem, ako sa chladnokrvne zabíjajú skauti, hlavne keď vás naserú. V tejto bitke dám 2 killy, je to výherná bitka. Kolegovia budú obsadzovať základňu, kdežto mne nešlo obsadzovanie základňu, mne išlo killy, takže ja som sa rozhodol nie bojovať, ale zároveň aj vyhrať bitku. Ako práve sami vidíte, útočia po mne 3 tanky, spredu, zozadu, z boku. Dosť ma rozstrieľavajú, bol som nasraný na kolegov, potom prišli kolegovia, light tanky. Prvý, kto išiel dole na dverany, bol AMX Scoutík 1390. Najprv on do mňa šupoval, potom ja som šupoval do neho spätne, ako pomstu. Potom som sa vybral spätne cez vlajku, lebo vedel som, že je tam nepriateľ. Bohužiaľ išiel som smerom na ich vlajku, lebo z ničoho sa objavil na tej strane. Bude to scout tank. Čo sa týka tohto tanku, potrebné doplnky tie veľké by som skôr radil si namontovať hydraulický nabíjak pre veľké ráže, veľa a veľa ľudí dáva vertikálny stabilizátor, ale ja by som skôr odporúčil ventiláciu, lebo tam umožní rýchlejšie nabíjanie a často vám zachráni život, keď máte málo HP. To je aspoň môj názor. Iných neviem. Taktiež by som odporúčil dať automatický hasiaci, lebo tento tank je štvorka dosť horí. Nie moc rýchlo, ale horí. A hlavne keď mu trafíte palivové nádrže, čo je dosť výhoda. Tento tank, ja by som skôr povedal, že je to screen tank, tank zabijak. A myslím si, že ten, kto si ho vyskúma, bude s ním veľmi spokojný. Ja som spokojný s tým veľmi a dokonca som s týmto tankom spokojnejší než s IS-7, ktorý mám tiež. IS-7 je nie zlá, ale ja si myslím, že IS-4 je lepšia. Sice pancier je písaný menej, ale ja si myslím, že nie. Ja by som skôr povedal, že je lepší a dokonca samotnú IS-4 má problém preraziť aj daný stíhač, napríklad jak Panzer T100 alebo T110 E3 alebo VTL Panzer 4. V takom prípade ľudia väčšinou strieľajú goldmi, nabíjajú zložili IS-4, ale ja im hovorím v slušnom prevedení, že sú to sráči, lebo kto strieľa IS-4 goldy je totálny sráč. To je
Asi tak z mojej strany všetko, užite si bitku, je to síce len jedna, ale verím tomu, že si užite zábavu. Prajem pekný deň a dúfam, že vám táto